Poďme, Jaka. Vyšmereme ty a ideme opisovať technicky, o čo sa teraz jedná. Zvonka, ktorý čúval z toho Yeah.
čo najskôr vyložiť za vášho samozrejme vrelého poklesku a ujúkania, aby sa im darilo. Skúste váš veselý úkol a poklesku našim kudmanom určite zvinie náladu a chuť súťaži, aby boli čo najlepší a podali čo najlepší výkon. Pána, na to, keď to takto kudmanov budeme pozbudovať, čo poviete? Pani sudia, zmením si stúdiu na konie a tam idú, ale pomôžem to trošku pochádzať. Pozdravujem členku organizačného výboru, sa skúšiť paket a pojedný pochádzať. A máme tu cieľovú rodinku, čo nám vyskakuje. Časomiera je pripravená. Verím, že aj furman číslo 3 je pripravený. Verím, že dnes budeme spievať aj živio, pretože furman číslo 3, pán Ladislav Reháč, včera oslavoval narodeniny na jednom voze. A prečo to tak je? Koníky vyštartovali. Sú prekrásne ozdobené. A ja ešte raz všetkým dávam na známosť. Sledujte nielen furmanov, ale sledujte aj ich prekrásne koníky. Tieto sa volajú Fejo a Kubo. Prišli k nám z okresu Medzilaborce. Áno. Máme tu samých technických komisárov, ktorí dbajú, aby boli informácie predané správne, čomu sa veľmi tešíme. A náš záprach púva do stodoly a jeho úlohou je zbaviť tú ľahkú pomyselnú zadnú stenu. Koníky musia počúvať. Pozerajte, aký úžasný výkon z toho je. Zatieskujeme koníkom, sa to podarilo. A pokračujú metrovití. Nadoslávom samozrejme. Nesmí sa vynikať ani jediná prekážka, pretože buď utrnené body alebo pridané tesné minúty. Ja si to všetko overujem, vy potvrdujete, áno, je to tak. Šikovný pomocník ušetrí vzácne sekundy tým, že nahádže tú metroviku čo najrychlejšie. Tak, to si žiada veľký pokles, to je už rodinné furmanženie. Fejová Kuba mieria do druhej stodoly. Tejto súťažnej disciplíny, ktorá sa volá rýchlostná, máte možnosť sledovať aj poslušnosť koníkov. Pretože nie je to len to, že potom ako nepozdáradujú a potom sa môžete na tým čas poslušiť. Takže chádzame do stodoly. Koníky zbalili, zatieskame im, bolo to perfektné. Hey! Hey! Ah!
pomocníka. Skúste, milí priatelia, zatlieskať, pomáha to. Máme to potvrdenie. Pozbudni k tomu najlepšiemu výkonu. Milí priatelia, naše koníky, teda záprav číslo 4, sa volajú veľmi zaujímavo. Prvý koník je Džuri a druhý koník Gňaby. To je... Ale teraz, milí priatelia, štart! A my sa blížime k prvej stodole. Čau. Pomocník musí čo najrýchlejšie zoskočiť, metrovicu povykladať a naozaj už posledné sekundy ho delia od cieľa. Áno, každý pozorne sleduje aj časomieru, čo je výborné, tá digitálna časomiera, ale nevidíme to stále na pretekoch. Speak.
Prvá prekážka bola perfektne vykonaná. Sledujete pokyny pohody pána Jana Kuška, poslušnosť jeho koníkov Miša a Nina. A o malú chvíľočku budete môcť sledovať aj jeho pomocníka Petra Bodu, ako si poradí v mikrobytom. Úlohou pomocníka je čo najrýchlejšie tú metrovicu nachádzať. Je tam 10 kúsov tej metrovice. Takže máme to počítané na 8 metrovice. To je ľahko, keď mám to počítané s pomocníkom za teba. A ideme si to dole. Veľký potlesk pre Miša a Nina, pretože elegantne robili zahúčať pohoda.
pokiaľky sa blížia k stodole číslo 2, kde pre všetkých, ktorí ste práve teraz prišli, musia zbaliť zadnú stranu, čo sa im úspešne podarilo za vášho veľkého a pohľivého poplesku. Ďakujeme veľmi pekne. Teraz musia nacúvať. Blíži sa k nám technický rozhodca, ktorý má pre nás informáciu. Ja chcem povedať, že on sa volá Zvihný, ne, ako po šarišti. A studené by bolo po slovensku. Takže Zvihný alias Studený, Mir. Metrovica bola vyložená a koníky naše krásne kobylky sa čo najrýchlejšie musia vrátiť do cieľa za nášho kobylku, za nášho konfutovania. Furman zastavuje časomier teraz. Pokým sa nám pripraví záprav číslo 7, máme tu pekný oznám pre všetkých rodičov, ktorí majú svoje malé ratolesti dnes so sebou. Na druhej strane máme krásny voz s koníkmi, ktoré sú pripravené práve na to, aby naše deti tu, ktoré sú dnes s nami na furmanských pretekoch, v sobraneckých kúpeľoch, aby sa povozili na našich koníkoch. Tak nech sa páči, detičky na druhú stranu, a máte možnosť sa povoziť na koníkoch. To je druhý záprah. Áno. Korada a Kuba. Časomiera odštartovaná. Koníky sú pred tvrdou prekážkou. Nech úlohou je nacúvať do stodoly a zvaliť zadnú stranu. Hej, chceš ísť debím domov? Čo najrýchlejšom čase? Nie, Jarka pečú to vlastne. Dobre. Volím si to chyba tak. Ja nie. Nie. Čo chceš ty? Dobre, prídem tam. Nechcem tiež. Nechcem mieť stôl. Dobre. Koníky to zvládli, zatrieskame koníkom. Nie. Polievoči, iba polievku. Uvidíme, či pomocí zmeničky vyčerpaní Ďakujem.
Ide! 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 Uva! Ide! Uva! A čo najrychlejšie, zastaviť časom tieto konieky sú prekrásne vyzdobené. Dopravné. A máme tu posledné metre. Pre pár číslo 7. A náš kumán sa blíži k cieľu. Zastavuje časomieru. Práve teraz. A máme tu čas. 2 minúty 44 sekúnd na 15. Takže náš formant je taký súťaživý, že ani časom nie bude zapadný. Takže sa vrátim na štartovú čiaru, poriadne stlačiť časomieru. Ale zase my máme možnosť poobzerať si Barona a Mužika, pretože my všetci si budeme vyberať najkrajší pár koní, milí priatelia. Takže sledujeme naše koníky, pretože po druhej súťažnej disciplíne si budeme vyberať najkrajší pár koní furmanských pretekov 2015. A náš hlavný furman Marek Jarecký je pripravený stláčať časomíru poriadne. Takže odštartované a koníky sa blížia, Barón a Myšek sa blížia k prvej prekážke. Musia zbaliť zadnú stranu stodoly. Sledujte. Aký sústredený je pán furman. A aké poslušné sú jeho koníky. A zase tu máme tie povery. Máme tu poruchu na voze, ktorá je rýchlo opravená a koni tu môže pokračovať. Ideme? Ideme z druhej strany, poďte, chlapci. Erik, poď. Barón a Myšek sa sústredia. A aby sme si to zopakovali, tak vy ste je... Hojte je doprava, Vyska je donava, hojte je doprava. A ja som si stále myslela, že formáni kričia, že hne. Čas, aby všetký čas sa tam vôbec nezavážil.
Kaliníky vrelým podleskom. Chodili musia nadbúvať, opiť strom, vrátiť sa k metrovici a vyložiť. A potom čo najlepšie ešte dotýka. Takže ideme na to. Páramom, ide po odchádzaný strom. Takže šikovný pomocník vykladá metrovicu, musí rýchlo naskočiť do voza a furman čo najrýchlejšie do prieda. My prestane Marekovi Jarovskému, ktorý v 30 sekundách skláča časomieru, ktorá sa zastavuje teraz 4 minúty, 8 sekúnd, 10-22 sekúnd.
Cešu na tých furmanov, jak prídu tu, to nevesti. Aj vy, co? Joj, medzi tým jemteľom mi chcela povedzeť, znači, ja mám doma jednoho furmana leta. No, co budú hútore, známe še nejakými chlopi, nie? Toto. Tak vám povím, priznám sa, aj idem tak medzi nami. Znáce co? Začal robiť? Začal chodziť z domu nad ranom o trecej? Ja chodzím. Aj vy tak chodzíce? Aj ráno. A to tam v červeným kalápe co utorí? Nevedomí. Spokojná? Bo ja nie. Môj začal chodziť z domu ráno o trecej utorú starý. To co to je? To nesko s celným poriadkom. A on takoj na mne. Joj, taká ši, hen taká ši, i pribrala ši, i po večárov už barznit, toto jak by trebalo. A 16, co mi povedzel? No, že on zna takú u dnešnej dobe, co zna za 1 euro obyt navariť. Ženy, ruky hore, ktorá zna se za 1 euro obyt navariť. Ženy mi kazala, nie chlopov. Žena ani jedna nezvihla. No ja zvedava, ja vás veckaľ oprobuju. Vizovno. Dohodneme še. No a leta, jahutoru, ta čekaj, tebe chmara pobije, prídzeš ty jutre domu. Ľudze mojo, narichtovano na druhý deň stúl, partok na stole som sebe na chovanie vyšívala. Šampaňsky na stole. Kvitky na stole. Čekajte, bo to ty kone idú. Že by še nezlietli náhodou aj vás, mladý pán. A ja toho znám. A buďme kameru, ja ho znám. To piťa, že až teraz mi ho opačila. Jaj, táto môj kamarát, i s
staré buku, že by se znali. No ale najdokonču, co mi hutorela. Všetko porichtováno na stole. A pajtašky kazali najsebe gače nový kupu. Ja pošla do Číňaka. A oni mi taky dali cožka, co mi len šnúrok do ríci pošol. No ale nič, keď taky teraz moudata neobetujú še pre starého. No, všetko narichtováno, na stole tri misočky. U jednej, čekajte vy trince, u jednej, a to ti chlopi, no dopíja, to skazi to ti chlopi, pán primátor, skazi to ti dvomi chlopi. A ten pán primátor, nie to skazi mi? Nie? A vy ste še nenahlašili? A trvali pobyt ze? Do Anglicka. Do Anglicka? Ja u Anglicku lepší varia, jak u nás. Nie. Dobre, pozabudňu, co mi chcela povedať. Vecka še dohodneme pri zem, tam nem stojce kolo toho stanku, hej? Nepohníce še. Na stole tri... Zažme to do píťa, ubelávim tričku. Nechce se prísť ku mne. Ta poď se. Haňbice še. Ale nebezpečne, bo môj starý tu na okolu, veška še tu potuľuje. Nebezpečne... Keď znáce toto... No, čekajte, bo najdokonču vecka sebe dáme streču a budeme ďalej hutoreť. Na stole tri misočky, stúl porichtovaný, šampaňské kvitky, tri misočky, u jednej misočkoj, mak, u druhej misočkoj šmetanka a u trecej misočkoj liekvar, čekám na starého. Starý prišiel. Stará, dávaj večeru, bo ja lačný. No opať, starý, tako, jak mi si tu všetko narichtovala, ja še porichtovala gače nový, smuška v rici, všetko porichtovaný, znáš. No a môžeš si dať za stúl. A on na mne, a to ja mám toto jej. Mak, aj šmetanku, aj liekvár. No ja si to takoj, starý môj, všetko polopaticky vyšvetľu, hej. No to znáš to s tým makom. Sebe posyp gule a budeš mať buchty na pare. Super! No! A zostal tu šmetanku, sebe načúchaj hlavu a budeš mať tekvicu na smotanie. Ja nie? A je so s tým liekvarom sebe s prebačením načúchaj ric a najci ju vidí, že to tá, co zná za 1 euro obyt na varic. Ha! Si tretie miesto, dovolím si povedať.
Roháčovi a Ladislavovi Roháčovi. Nech sa páči, srdečne blahoželáme. A samozrejme aj kokarda pre koníka. K tretiemu miestu srdečne blahoželáme. Nož a na druhom mieste v tretej súťažnej disciplíne, teda silovej, druhé miesto si vybojoval furman číslo 4. Pán Bratko Jozef, jeho pomocník Juraj Charitún a koníky Pejo a Gaštan. Veľký potlesk pre furmana číslo 4. Nakoľko je to technický komisár, tak viete ukončiť preteky, všetko dať do poriadku, tak on príde o malú chvíľočku, tak verím, že nám prepáčite, ak prejdeme na víťaza v tretej kategórii, ktorým je Jan Suško, jeho pomocník Peter Burda a koníky Mišo a Nemo. Takže ide aj Jozef Bratko a poprosíme aj pána Jana Suška, aby si obidvaja zároveň prišli prevziať aj druhé, aj prvé miesto. Keďže máme dva v jednom, blahoželáme a tlieskame. Druhé miesto Jozef Bratko a prvé miesto Jan Suško. Takže, milí priatelia, toto sú víťazi v tretej súťažnej disciplíne a vy ich ocente veľkým potleskom, pretože ich snaha bola naozaj veľmi veľká. Valika, teraz je tu ten pozor. Ale furmano, ale nie si to vyhrali, hej. Samozrejme, pán Bratko už ujúka, ale, milí priatelia, je tu ten slávnostný okamih a my vyhlásime absolútneho víťaza furmanských pretekov 2015, ale začneme pekne po poriadku. Vo všetkých troch kategóriách na treťom mieste skončil, teda tretie miesto na furmanských pretekoch 2015 si vybojoval furman Bratko Jozef, pomocník Juraj Charitún a koníky Gaštana Pejo. A my srdečne blahoželáme. Tretie miesto, pán Jozef Bratko. Druhé miesto na furmanských pretekoch 2015 tu v Sobraneckých kúpeľoch si vybojoval furman číslo 5, pán Jan Suško, pomocník Peter Burda a koníky Mišo a Nemo. Srdečne blahoželáme k druhému miestu. A teraz, Valika, by trebalo nejaké fanfáry. Ideme... Mala som ich nechať na pódiu, aby bola väčšia zábava. Takže, milí priatelia, absolútnym víťazom furmanských pretekov 2015 tu v Sobraneckých kúpeľoch sa stáva, a celkom dopredu verím, že sa posunie, aby sme ho videli,
a blahoželáme Jánovi Suškovi a Petrovi Burdovi a Koníkom, Korádovi a Kubovi, ktorí reprezentujú Belu nad Cirochou. Srdečne blahoželáme, toto je absolútny víťaz, štvornásobný majster Slovenska furmanských pretekov, pán Ján Suško. A jeho koníky mu blahoželajú, alebo ako to je? Nuž, a ako dopadlo vaše hlasovanie? Máme tu hlasovacie lístky, ktoré poriadne premiešame. Pár koní furmanských pretekov 2015. Skúste mi zakričať, aká farba by mala vyhrať. Čárna. Tu sa ozýva červená, žltá, modrá. Ste zvedaví, ako to dopadlo? Takže. Čierna. Ja vám oznamujem, že dnešné furmanské preteky 2015 majú svoj víťazný pár koní. Najkrajší pár koní furmanských pretekov, zvolili ste si to vy, vyhrala farba modrá, Mišo a Nemo a ich majiteľ pán Ján Suško. Takže poprosíme dopredu. Ja neviem, ale pán Ján Suško si tu mal zobrať nejaký ruksak na tie poháre a medaile a všetko. Takže, milí priatelia, zvolili ste si najkrajší pár koní, ktorý je tamto na trávniku. Skúste nám zakývať, aby sme Miša a Nema spoznali. Tak toto sú najkrajšie konie furmanských pretekov.